pozdrav. Kurva, ja sam prvi. Pomožte mi. Kavani. Njere. Pomoz, kurva. Pomožte mi. Pa samo. Vidim vam. Vidim vam. Aj, Mitja, vidi me. Priče, pomlja, kurva. Ma zajebe na ranu. Pravi me tak. Oh, to je kokot pojebanje. Ej, okolo mne, a kudňa je utiež na nich. Nie. Ja. Tak to je vrite. Skús, ja mám ony, ja mám recover. Prosím. Pesujte sa s ním. Nie, sam. Ja mám Denny, ja zomrem. Ja by som prežil, keď sa s ním chasujete. Než mám piču, som nebudem takto, ne? Kamaráti s vami. Mamma mia! Uhni, kurva! No kurva! No kurva! Čo? Aj mi padli, ty kurva! Prosím, nechci pomoc! Pomoc, kurva! Tomáš! Kalani, ja som mŕtvý! Veď ja ma hitni, ja som na hit! Po piče, tam piče! Poďme ich zachrániť rýchlo. Poďme ich zachrániť! Ide dole! Padni, ty slávny! Ja som skrýni! Plasa hore, poď hore. Piči sa ma, ty si... Samo! Uteč! Ide ku nám? Tebe jebe, Denis! To si nemohol položiť? Ja blokom sa mi to nedal. Denis! Mal som baterku, to si nemohol položiť. Ale jebe ti moc akože. A teraz, Deniska, čo? Stop it, man. Ja bych sa pohľa na tie chvíľa. Ďalej ja. Denise, prosím! To čo je? Pána Jana! Rito! Rito, Filip! To čo je? Prečo išiel po mne? Ja som si myslel, že to je akože, ako na mape jednej, že bol kôň a je, že toto je to isté. Čo je to? Prečo si sa pozeral? Ja som nevedel, čo to je! Jasné. Ešte LeBron James, ale večer. Počujeme auto, ako Lukáš zúri.